piatok 11. marca sa slávnostne otvorilo nové futbalové ihrisko s umelou trávou. Slávnostného otvorenia sa okrem predstaviteľov mesta zúčastnili i poslanci mestského zastupiteľstva a žiaci, ktorí budú toto ihrisko využívať najviac. Nové ihrisko je o výmere 105 x 68 metrov a spĺňa podmienky rozmerov hracej plochy pre zápasy všetkých líg. Ihrisko je ohraničené ochranným oplotením vo výške 3 m na stranách a 6 m za bránkami. Vstupy sú bezbariérové a osvetlené je 68 LED reflektormi, ktoré sú osadené na 6 16-metrových ocelových stĺpoch. Tak ako som hovoril v tom príhovore, že som si dal za cieľ v minulosti, kedy sú tu bolo škvárové ihrisko, zanedbané, nepoužívané, že ten priestor by sa mal využiť. A myslím si, že dobrých 7-8 rokov som zháňal na to zdroje. Len bohužiaľ, keďže Holíč hraje takú súťaž, akú hraje, áno, nie je ani prvoligová Senica, ani druholigová Skalica, tak to bolo o to obťažnejšie. Teší ma, že nakoniec sa to podarilo z rezervy bývalého predsedu Národnej rady Andreja Danka získať za jeho pomoci tieto prostriedky vo výške 550 000 eur. Na dielo je hotové. Boli s tým zo začiatku problémy, lebo minulý rok to bolo dosť eliminované tou covidovou situáciou. Proste tie materiály a zmluvy, čo boli, nefungovali, nevozili sa. Väčšinou je to všetko z Ázie. Nevozilo sa to, takže boli dlhé sklzy, dlhé časové preluky. Chvála Bohu sa to zvládlo, kolaudačné rozhodnutie sa dnes už píše, takže som rád, že sme ho mohli dnes odovzdať do užívania nielen futbalistom a našim futbalovým oddielom, ale aj širokej verejnosti, tak ako som sa vyjadril. Nielen ihrisko, ale celý štadión bude v novom móde, v novom režime a musí slúžiť nielen tým športovcom, napol profesionálnym, ale aj širokej verejnosti. Po príhovore a prestrehnutí pásky žiaci základnej školy pokrstili ihrisko hneď niekoľkými gólmi. Zapojili sa i futbalisti z Ukrajiny, ktorí navštevujú holícke základné školy. Novému ihrisku prajeme čo najviac spokojných hráčov i nadšencov. Thank you.